Už 25 rokov sa v Holíči stretávajú členovia miestnych polovníckych združení a vyznávači športovej streľby na brokovom prebore, streľbe na asfaltové terče. S finančnou podporou mesta Holíč súťaž aj tohto roku pripravili polovnícka spoločnosť Bažant a polovnícke združenie Holíč. My si zaspomínali na tie začiatky, ktoré sme mali pred zhruba 26 rokmi, lebo jeden rok sme mali takú technickú prestávku. No a ako sme začali, akým spôsobom sa dobudovala táto strelnica, celý areál. A samozrejme, dali sme priestor všetkým, ktorí prišli súťažiacim, aby si mohli vo voľnej disciplíne streľbe na asfaltové terče vyskúšať svoje strelecké schopnosti. Samozrejme, aj predtým tréningy boli od jarných mesiacov prebiehali, takže tu už sa zúročili tie výsledky, ktoré boli v rámci tých súťaží alebo tých neoficiálnych súťaží v rámci každého mesiaca. 25. ročník pretekov o pohár primátora mesta Holíč prilákal 29. augusta k veternému mlynu takmer 20 priaznivcov tohto podujatia. Spolu s hlavným organizátorom Marianom Honzom prišiel súťažiacich privítať a zaželať im veľa úspechov primátor Zdenko Čambal, sprevádzaný svojim zástupcom. Každý strelec musel absolvovať streľby na 50 terčov asfaltových. Išlo sa dvakrát po 25. No a samozrejme, tie, ktoré boli zásahové, tak tie sa počítali a potom nakoniec bol tí, ktorí mali zhodné výsledky, tak sa robil rozstrel do prvej rany. Bolo to zaujímavé, samozrejme všetci sa pobavili a myslím si, že to športového ducha, ktorého sme chceli aj tu navodiť, tak sa aj tak stalo. Skôr než súťažiaci zaujali palebné posty, za prítomnosti štátnej polície sa podrobili dýchové skúške na prítomnosť alkoholu i kontrole zbrojných preukazov. Všetky podujatia, ktoré sa robia v rámci strelieb podľa zákona, sa musia urobiť týmto spôsobom. To znamená, že musí sa to nahlásiť na okresnú políciu. A samozrejme, tí zase sú povinní zo zákona prísť, urobiť, skontrolovať zbranie, hlavne preto, aby niekto si nepriniesol nejakú zbraň, ktorá nie je zaevidovaná a neprišiel treba bez zbrojného preukazu, pretože to je podmienka. I keď môžu strieľať aj iní strelci, teda ktorí není sú, nemajú zbrojné preukazy, ale za účasti musia mať inštruktora. No ale samozrejme, tieto preteky sa robia tak, že sem chodia už tí strelci, ktorí majú absolvované skúšky z streľby a takýmto spôsobom sa musia aj prezentovať a samozrejme polícia musí dávať aj dýchové skúšky, pretože so zbraňou môže zaobchádzať osoba, len ktorá nie je pod vplyvom nejakej omamnej alebo psychotropnej látky, to znamená, alebo tam patrí aj alkohol. Všetky bezpečnostné predpisy, ktoré súvisia s touto streľbou, tak boli dodržané. Tohtoročný brokový prebor zaznamenal v doterajšej histórii jedny z najlepších výsledkov. Až 47 bodov z 50 možných nastrieľal Dušan Oravec z Malaciek. Obhajca minuloročného prvenstva sa stal opäť celkovým víťazom a zároveň držiteľom pohára primátora mesta Holíč. Ako druhý sa so 46 bodmi umiestnil Pavel Krčma z obce Nezdenice z okresu Uherské Hradište. S rovnakým počtom bodov obsadil tretiu priečku Robert Slezák zo Zohoru. Pohárom a vecnými cenami organizátori odmenili aj strelcov na 4. a 5. mieste, na ktorých sa umiestnili Patrik Prevaj z Malaciek a Peter Dojčák zo Závodu. Z domácich dosiahol najlepší výsledok Peter Šúrek mladší. 42 nastrieľaných bodov mu stačilo k zisku celkovej 7. priečky.